Dobrý deň, volám sa Zuzana Kacvínska, za mladý ešte Antalová. Vyštudovala som Akadémiu umení v Banskej Bystrici u docenta Baláža. Aktuálne žijem v Spišskej Novej Vsi, mám rodinu aj deti. No a aktuálne malujem menej, ale stále sa tomu venujem. Tu by som vám chcela predstaviť dielo. Je to z mojej ešte tvorby spred detí. Reflektuje viac menej aktuálnu dobu aktuálnych ľudí. Je to pre mňa istým spôsobom vyjadrenie alebo zrkadlenie súčasnej doby človeka, ako ho vnímam. Respektíve s tými telefónmi stále prirastajú nám pomaly k ruke a ten obraz má vlastne navodiť nepríjemné pocity. Človeka tak zaujíma, že čo si môžu natáčať. Môžu si natáčať niečo pekné, niečo zábavné, ale môžu si natáčať aj nejakú katastrofickú alebo ani nie katastrofickú scénu, ale niečo, čo sa stalo. Že čo sa asi mohlo stať. Väčšinou, keď niekto spadne na zastávke napríklad, tak už sa stretáme s tým, že ľudia sa začnú skôr natáčať, než by pomohli. Takže je to pre mňa akési odzrkadlenie aktuálnej doby. Stále je to aktuálne. Vnímam to čoraz viac aktuálnejšie, ako to možno bolo, keď som to dielo malovala. Sme proste asi závislí od tých telefónov a od internetu a Wi-Fi a byť viac v tej druhej rovine žitia v nejakom internetovom priestore sociálnych sietí. Viac nás zaujíma život online ako offline. No a čo k tomu ešte dodať? Myslím si, že každý si na to môže vytvoriť svoj vlastný pohľad a vlastný názor. A asi by som nám želala všetkým, že by sme boli viacej offline.